Takže prihlásite sa do administrácie na základe údajov, ktoré sme vám poslali. Po prihlásení sa vám otvorí administračná sekcia vašej stránky. A stránky, ktoré potrebujete upravovať, sa nachádzajú v sekcii stránky. Kliknete a tu si nájdete sekciu promo akcie. Po rozkliknutí uvidíte jednoduchý editor textový, ktorý vám umožní si danú stránku upravovať, čiže jednoduchým spôsobom zapisujete dané akcie, ktoré sa budú konať najbližší termín, kde sa budú konať a tak ďalej. Môžete ich zvýrazňovať, čiže klasický spôsob editora, ako poznáte, môžete vytvárať odrážky, čiže čokoľvek, čo potrebujete s textom spraviť, nie je problém. Ako náhle máte zaktualizované, alebo teda pridané to, čo potrebujete, kliknete na tlačítko aktualizovať. Týmto sa váš obsah stránky zverejní na vašej stránke online. Čiže to je, čo sa týka promo akcií. To isté platí pre recepty, čiže nájdete si recepty a doplňate takisto text podľa potreby, čiže čokoľvek, ďalší recept a tak ďalej a tak ďalej. Znova kliknete na tlačítko aktualizovať. Čo sa týka úpravy spodnej časti, to prejdete do vzhľadu a tzv. Widgety, kde si nájdete požadovaný, dá sa povedať, widget a postupujete rovnakým spôsobom. S tým rozdielom, že tu není editor, tu sa len jednoducho používa text ako taký a tam je už štýl prednastavený, čiže môžete kopírovať, vkladať, prepisovať. V tomto prípade, ako náhle máte zeditované, stačí kliknúť na tlačítko uložiť. To je, čo sa týka promo akcií a potom tu máme ešte rozvozy, čiže tu je to upravené takýmto spôsobom, kde jednoducho len zapíšete dátum a čas, kedy budete v danej lokalite. Čiže zeditujete a zase kliknete na tlačítko uložiť. Týmto vlastne jednoduchými krokmi zaktualizujete vašu stránku do potrebného režimu. Ďalšie veci vám neodporúčam meniť alebo upravovať, môže sa narušiť vzhľad stránky ako takej.